Som si istý, že ak máte plus 30 rokov, tak tento zvuk spoznáte aj o polnoci. No ak máte minus 30, ruku do ohňa za to nedám. Prečo je to tak? Z jednoduchého dôvodu. Známy Nokia ringtone je niečo ako soundtrack 90. rokom 20. storočia. Jeho melódia neskôr stíchla a spolu s ňou zmizla aj známa značka fínskych mobilov. Nokia je jednoducho čítankovým príkladom zaspania doby a zlých manažerských rozhodnutí. Ďalšie podobné príklady. Saab, BlackBerry, Kodak. Všetky majú svoj pomník na cintoríne značiek, ktoré zabudli inovovať. Čo tieto značky spája? Extrémne, ale naozaj extrémne vysoké náklady za nečinnosť. V origináli cost of inaction. O čo ide? Náklady za nečinnosť sú náklady, ktoré vám vzniknú, ak dostatočne nepracujete na rozvoj vášho podnikania a riadení jeho rizík. Neinvestujete, neinovujete, nepracujete na zlepšení podmienok pre vašich zamestnancov. Po slovensky spíte na Vavrinoch. Aký je tam súvis so zelenou transformáciou biznisu? Obrovský. Strašiak nákladov za nečinnosť sa spomína stále intenzívnejšie práve v súvislosti s klimatickými zmenami. Firmy, ktoré si nevšimli, že sú tu klimatické zmeny a odmietajú sa adaptovať, môžu prísť o veľa. To nehovorím ja, malý slovenský podnikateľ. To hovorí sám veľký Larry Fink, CEO spoločnosti BlackRock. Dekarbonizácia ekonomiky je najväčšia investičná príležitosť nášho života. Larry Fink má pravdu. Ak firma neinvestuje do zelených technológií, energetických úspor alebo krotenia vlastnej uhlíkovej stopy, stane sa, že jedného dňa bude jej prevádzka taká drahá, že o ňu investori nebudú mať záujem. Alebo prídete do banky a tá vám namiesto priateľného úroku ponúkne úrok poriadne vysoký. Alebo vám peniaze vôbec nepožičia. Prečo? Lebo vaša firma nie je pripravená na dôsledky klimatických zmien. A teraz ruku na srdce. Vy by ste požičali peniaze firme, ktorá tu o niekoľko rokov ani nemusí byť? Ja viem, možno je to drsné, ale ako hovorí klasik, radšej sa báť, ako sa zlaknúť. Na záver mám pre vás užitočnú ponuku. Ste medzi prvými, ktorí si môžu už teraz zadarmo stiahnuť skvelú analýzu od kolegu Filipa Pátereka. Tá sa zameriava nielen na environmentálne, ale aj sociálne hľadisko nákladov za nečinnosť. Trúfam si povedať, že v našom časopriestore ide o bezkonkurenčný dokument, ktorý otvorí oči aj tým najväčším skeptikom. Môžete tak urobiť po naskenovaní tohto QR kódu alebo v popise tohto videa. Nebuďte ďalšie BlackBerry, Kodak alebo Nokia. Radšej sa pozrite na udržateľnosť vašej firmy aj cez tieto otázky. Koľko ma bude stať, keď si nechám ujsť túto príležitosť? Budem naďalej atraktívny pre klientov a investorov? Budú u mňa chcieť pracovať mladé talenty? V týchto otázkach je stále veľa neznámych premenných. Náš ESG klub vznikol aj preto, aby sme spolu s odborníkmi na ESG a udržateľnosť hľadali na tieto otázky konkrétne odpovede. Ak patríte k tým, ktorí nechcú zaspať dobu, veľmi radi vás v našom ESG klube uvítame.